Môžeme. Zatiaľ, zatiaľ nevidím žiadnu, ale ešte otvoríme niektoré. Lebo keď tam toho klieštika nájdete, tak normálne čierna bodka na tomto, hej? Ešte môžeme túto zlomiť, treba. Zatiaľ nevidím, pekné sú. No kamaráta, mám tento normálne pojeda akože super bielkovina, že keď to môžu medvede jesť, takže aj on. Spojím sa, že aj Číňania. No. Tí majú radi takéto. No nevidím žiadneho klieštika. Ale však tam fakt nemá byť čo zle, ako... Však hej, tak kto chce okoštovať? No, chcem jednu, tak fakt, ako? Vážne? Tak aj, no po jednej chcete, či po dve? Čo ja viem, misku donesiem. Čo z obeda? Kto si to vral, že je hladný? No ten, čo mu uletela tá matka, tak ten normálne chytí. Ja. Hovorí, to není problém. No nenašiel som zatiaľ ani jedného. Však ale to je dobré. To je dobré, jasné. Tak ten jeden jediný, čo tam ja bol. Som na jeseň, to bol dole spadnutý, no. Sa mi pohybovalo od 20 do 40 som... V plode? Nie. Spadnuté. Mm, to je dosť. Ale na tretí raz už... Hej. Už bolo len 2-3. No nič, nenašiel som ani jedného, takže zatiaľ som spokojný. Akože sme to dobre preliečovali a... No ano, dva boli teda dole, hej, Michal? Tak, keby som hľadal, by som ešte našiel. V jeseni, však aj tu bolo no, hovorené, pravda? No však preto sa robí to doliečovanie tým aerosolom, aby na jar nemal kto vymýšľať veľa, tak. Hej, vo včelstve. Preto sa to robí, preto to Češi robia kompletne. Celé oné. No ďalšia vec, keď niekto nepreliečí u nás, čo sa stane teda, a má tam tie klieštiky, tak ten klieštik má takú tendenciu, ako len sa stretnú na kvete dve včely, teda klieštik so včelou a včela, že ktorá ho nemá, preniesť. Okamžite presada. Že môže preniesť. No tak. To nie, že môže, ona, okamžite, ona okamžite presadá na tú zdravú. Okamžite. A už je v inom úli. Áno, a už no, je tam problém. Kamarát hovoril, že on má nejakú v Česku vyšľachtenú túto sortu. No. Nejaké vigorky. No. Poznáte to? Áno, počul som. No. A že oni nejak tak trochu vedia sa ich zbavovať, že tak... odstraňujú vlastne tie včely. Hej, no oni vždycky sa snažia niečo, ale či odstraňa vždycky, no vieš, ako je to ťažko. No. No, ešte nie sú ešte vyliahnuté tieto. Ja som myslel, že vám ukážem už normálne múmiu vyliahnutú larvu. Hej, keď je vyliahnutá po zakúklení, tak už je to ako, už to má nožičky a všetko. Toto ešte je furt larva, hej? Aby ste vedeli. Takže to je prvé štádium toho. To je asi 10 dňové nejaké, nie? No, kedy sme tu boli? 2 týždne dozadu. Pred 2 týždňami začali stavať, no a potom začali to klásť, takže postaviť to mohli za deň, za dva. Išla som nejaká. Takže že tak nejak 8. 9. No. deň to začínajú vyčkovať. 9. No. No nič, nevidím žiadneho klieštika teda nikde. Tak ste frajeri. Tak sme dobrí, no som spokojný, Michal. Ani jeden teda. A ešte ste všetky larvy nevybrali. No, to už. Ja sa budem tých sikoriek pýtať potom, že či niečo našli. Tak oni by aj to asi zjedli, ja myslím. No. A drozdy. Videl som, sem tam drozd sa mi motá okolo úľov. Aj, no tak tých sa motá. No však. A nemôže mi to požierať? Tak a čo, no, živú včelu nezožere. Sú tzv. Včeláriky, tuto som ho nevidel v Žiline, ale v Kremnici, tam sme to mali. Bol taký, strakoš sa to volalo ináč, alebo teda včelárik. Keď máte niekto knihu o vtákoch, tak tam si to pozrite. Ten normálne požiera včely, on si normálne sadne trebárs na strom a keď včela priletí, on ju zobne a jedia to proste. No. Ale... Ako vyzerá? Ten včelarík? Taký sivý je, takú strapatú hlavičku má takú. No ináč, ak máte internet, tak si ťuknite a to hneď to tam nájdete. Včelarík alebo strakoš. Neviem, či strakoš není český názov a včelarík je slovenský. No čo, no poďme ešte čo si povyprávať. Či už chcete ísť na obed? Rozprávajme. No čo ešte, kto chcete vedieť? Tak niečo sme si povedali, ako sa rozmnožujú včely. Michal teda, ten ide vychovávať teda na matku. No bolo by dobre tam nasypať u teba včely a dať tam ten matečník a sem to doviesť potom. No. Vieš, aby... No ale čo, ja ich nasypem, ako keď nemám lievik. No, tak... To mi budú utekať. Kto má lievik a včely, tak ten by ich mal doniesť. No, lievik mám, tak kedy tam ideš? Ty chceš dneska, ale že... Nemáš cesto, takže dneska tam nepôjdeš. No zajtra nevydržia.
A vydržia, no ale čo, to je, ti hovorím, že škoda toho roja bolo. No. Proste včelár nesmie zanedbať niektorú tú, ako sa to, ako povedia tí agrotechnici, agrotechnický termín. Termín. Ak ho prešvihne, no tak one, no to vyšiel mu roj. No. Hovorí sa, že dobrému včelárovi nemal výjsť roj, ale a keď už je moc včiel, tak buď nahadzuje ďalší medník alebo ďalší nástavok, alebo robí odložence. Hej. Proste oslabuje ich, aby nevymýšľali. No ako náhle majú málo miesta, no tak vymýšľajú ísť preč. Takže sa spýtaj, vlastne vy keď potom vyberáte tento med, tak vlastne čo spravíte? Prijedete tam a tie plasty, čo máte napríklad v tom hore, v tom zásobníku, do medníku si dáte do nejakého do bedničky, áno. Tie včielky akože strasete. No, hej, no ešte mám taký oni, čo som tiež s otcom sme na to prišli, že včely proste ľahšie idú dolu z toho rámika, ľahšie sa zmetajú aj všetko, aj stresajú, keď sú napité tým nektarom, alebo teda medom. Tak otec to vymyslel, ja som to pár razy urobil tiež, proste normálne zoberete utierku do vody, namočíte, vyžmykate ju a keď už máte tie rámiky vybrané v bedničke, ktoré chcete vytáčať, tak ich zakriete tou studenou vodou namočené, teda tá handra, alebo utierka. A oni proste cítia ten chlad a začnú proste nasávať a potom za 5 minút alebo za 10 minút dáte handru na bok a krásne sa striasajú, lebo sú napité, sú ťažké, hej. Ona si olovené guličky. No, ľahšie idú dolu, nemusíte sa tak trápiť s tým, hej. Takže to je jedna z takých find ešte pred vytačaním. To si tu môžeme aj potom ukázať, keď vieme točiť. No a čo ešte vám povedať? Ešte sa pýtajte niečo. No, jasné. Tie napájačky pre tie včely. No, to na... Poviem, tak jak svoj pomôcť, alebo to aj orliček má? Viete čo, neviem, či orliček má, ale... No, takto. Orliček má tie víčka na krmenie, na tie veľké poháre, je to na tie 4-litrové. Uh-huh. A oni majú dierky. Tie tam má. Niekto aj tak robí, že urobí ten držiak na ten pohár a z dola vlastne... To nevyteká, až keď včely odoberú, z tých dierok odoberú tú vodu, tak vtedy tam vlastne nabehne, tam vznikne podtlak a začne tam bublinka tam vôjde donútra. Ja možno prevrátim, mám niečo podložené? Alebo... Áno, dve latky, nejaké hranúčeky. Áno, aby od spodu mohli k tomu. Aby mohli sa tam dostavať. No, alebo robia aj tak, že sú tzv. Odkvapávacie, že je zásobník vody a je normálne doska, na ktorej sú takto ryhy spravené a tá je došikma daná a tam vlastne odkvapkáva voda a ona tými ryhami ide a včielky si to berú. Podľa mňa nie je to moc dobré, lebo môže sa tam aj choroba dotiahnuť od iných včiel, ktoré môžu byť desi v dutine, choré, neliečené a tak ďalej. Takže ideálne, že ľubí sa mi viac tejto sitke teda, na tom pohári. Keď mám rieku vedľa seba, 15 metrov. Chodia aj tam, to je jasné, však oni si vodu musia vždy doniesť. Veď práve. No hlavne v lete si ju donesú, no niekedy to im treba pomôcť, lebo oni tú vodu musia mať. Hej. Aj na vývin toho plodu oni musia vlastne stále mať buď nektár, a keď náhodou nie je nektár, tak potrebujú vodu. Ja som skúšal to napájadlo, ale sa tam netrhali. Išli radšej do tej rajčanky. Ja som 4 roky nič nedal, ani si našli. No, tak nájdu, ja len preto hovorím, že... A niekedy, ja som také mal, niekedy som im dal to napájadlo a ani si ho nevšimli a niekedy no. Z neho brali jak sprosté. No, proste, to je, hovorím všetko... Že ako kedy, hej? Ako kedy, no. Som si tu ja... A vy ste spomínal, že máte to napájadlo, tie banky také, hej? No to je nakrmenie. Takzvané balóny sú to, áno. Hej? No to bolo, kedysi sa s tým krmilo a... To proste naplníte doplná, je to tenké hrdlo a má to ten, na úle máte ten mechanizmus, na ktorý to teda chytíte to palcom, otočíte, pustíte a oni, keď odjedia vnútri, tak sa to doplní. Tak sa to zase vrejde bublinka a sa to pomaly klesá. A kde kupujete to spodné? Ja mám tie skla, ale nemám tie viete čo, koľko krmítka. No ja tam mám do rezervy možno zo pár, ja vám donesiem. Buďte tak ale dobrý. Ale už aj ináč to predával. Nemá, ja som tam bol u neho. Už to prestali robiť, už každý áno, už má tie krmítka, hovorí... už má tieto krmítka, čo máme my. Alebo tie flaše, viete, tie z umelej hmoty, ale mám, veľmi sa mi to ľúbilo.
je to, je na, to... Také, na také drobnejšie podnecovanie, je to výhodnejšie. Je to výhodnejšie na tom, ale však ty máš tiež gule. Ja mám tiež, no. Tebo, ja mám tieto, len mám hrdzavé, to sú také staré. Ja som myslel, že ich dám pozinkovať. A... Aj tak by sa dalo. Áno, ale mi to spálilo. Ja, je to moc tenké. Nie, už boli tak hrdzavé, že vlastne nič z nich, tak preto teraz háňam a zháňam to už vyše roka. A nikto, ja to iba kde si... Ja som pred rokmi u Orlička kúpil. Vážne? Také no. Písečky. No. Také malé, no, áno, také áno, malé áno. Ako deklik je to a to sa... Mi vtedy ešte zlá, no. No ale no, už mi vravil, že nie. Ak vás zohnal flaše, tak to boli odo mňa, lebo ja som ich mal veľa a hovorím Jožovi, vieš čo, no, lebo som tam akurát raz lebo bol. Lebo sú aj väčšie, aj menšie. A kto si to pýtal a hovorím, viete čo, ja chcete, tak som to Jožovi tam odnesol potom. Tie väčšie sú boli? Preto som to pýtal, že ja by to malo by som si to rád. Staré, lebo som ich mal veľa, lebo svokorých mal kopu. Dvojary. Som doniesol, no, keď on znižoval. Ja mám také, ne, nemám som tie... Mal som ich tam asi 10 navrch. Tie dekliky, no. A boli aj malé, aj veľké. To tie... sú také necelé byty. Ja by som povedal, že ešte, neviem, či teda sa bavíte o tom, čo myslím aj ja. Na agrokomplexe som bol a tam pre hydinu a také tiež sú také vlastne nápajačky na ľudu. Môže byť, podobné, na no, môže byť to, niečo podobné, ale toto je také plastová, menšie, no, myslím si, originál, podobné, originál no, priemerovo, aby vám to pasovalo, lebo bez toho to sa nedá. Ale toto to... musíte umiestniť do toho úla, či kde to... Nie, to je na tom dekli, je vyfrezované a tam sa to priamo dáva. To dávate pred úl, nie pred ten lesa? Nie, nie, to je normálne na úle, na tom dekli. Aha. Je kryci dekel a tam proste nedáva sa vtedy tá folia, čo tu chcel sú. Dáte proste fóliu preč a ten dekel je tesný a vlastne to krmitko je vsadené v tom dekli a dáte tam ten balónik a tým sa to krmí. No a tuto máme krmitka, ste videli aké, hej, tam je tá z umelej hmoty. Tam je ten nastavček urobený a tam vlastne drží to. Koľko litrov? Tuto sme krmili... 6 litrov podľa mňa nám to vtedy. No neviem, či si dal aj viacej prvý nie, raz. Nie, 6, no. Viac ako 6 litrov. Ináč, osobne nedoporučujem zakrmovanie naraz veľkými množstvami. Tí, čo robia pre zisk, títo včelári, čo chodia kočovať a čo, tak oni nalejú naraz 10 litrov alebo koľko a proste chodia normálne pomedzi úle s takou cisternou a všade cvrknú a idú. Aj. Proste oni zarábajú, nemajú čas sa baviť ničím. Proste, a pomer kilo a 0,7, nie? Či 2 kutrom? 2 kutrom je zaužívané, no, to znamená, keď dáte 2 litre vody a 3 kila cukru. 3 kila cukru. Že tak sa to dáva, no a potom, keď sa dáva na podnecovanie, tak tam sa dáva viacej vody, tuším. No, viacej je vody. To rečie. Hej, rečie, no. A tak to už no, každý na to príde. Tak, hej, to len tak, lebo z hovorového informácií, teraz, ktoré človek dostáva, áno, tak presne. Preto si porovnáva. Hej. Sám ste povedal, 100 včelárov, 100 no, názorov. Hej, no to je jasné. A teraz ďalšia vec, není dobre naraz zakrmovať veľkým množstvom, lebo je tam veľa vody, oni tú vodu musia prepracovať, odpariť a tak ďalej, hej, a ukladať. To znamená, keď im vy naraz tam dáte, ja neviem, 5 kg cukru alebo 6 kg cukru, tak majú toho strašne veľa odrazu a stane sa, aj mne sa to osobne stalo pár razy, že nedopracovali ho, bol moc riedky to krmivo a vlastne normálne v tých rámikoch nebolo proste zahustené dostatočne. Áno. Lebo dávate im veľké množstvo, oni to nestačí a oni to ukladajú také nedopracované. Takže je lepšie dávať tak po 2, po 3 kg maximálne cukru a zase je nechať 3-4 dní, aj 5 dní, nech si ho dopracujú, doukladajú a potom zase. Hej, nenaháňať ich. Nenaháňať ich zase na silu bleskovo. Hej. No sú včelári, ktorí hovorím, prstnú to naraz alebo na dva razy a ja osobne, ja dávam, čo mám balóniky alebo mám aj takéto krmitka, tak na tomto krmitku je menšia časť a väčšia, správa zľava, hej. Tak ja dávam do tej malej, čo ja viem, asi také 3 litre približne, no a do toho balónu to je tuším 2,5 litrový. No, 2,5 litrový. Ale sú aj väčšie, aj menšie. No ja ten veľký, tie ja dávam, aby som zase nemusel s tými malými. Tie malé by sa mali používať, keď chcete podnecovať ako na jar, alebo niekto na jar, keď vidí, že má málo zásob, tak dáva do takých malých bohárikov, im dá ako tú slu. A keď vytočíte ten med z tej stienky, tak doporučovali, ja som to robil, že nastriekal som čistej vody. Jasné, to je ďalšie. To je, tak, áno.
to treba vždycky, keď dávate už nazad rámiky vytočené, tak ich treba poprskať troška vodou. Ináč sú na to rosiče, alebo môžete aj normálne zobrať, máte v kýbli vodu, prsknete vodou, rukou teda naberete, takto zaprskáte. Ale toto je dosť vďačné. Hej, no len to málo, strašne málo vody z toho ide, to je nekonečno. Si pridáte, tam máte na regulanie. No tak ale tak zase, tak, ja som pridal a to je, furt sa mi to zdalo, že nič mi neubúdalo. Kapka. Tak som, mám tam kýbli, keď vytáčam a z toho kýblika chytím takto rukou, zaprskám trošku. Preto sa pýtame. Hej, no je to dobre, lebo je... tam ostane hustý med a oni ho musia krvopotne vyčistiť ten rám. A keď tam majú troška tej vody, tak sa im to ľahšie robí. A hneď im aj dáte, nemusia vláčiť vodu. Preto som sa pýtal. Tak, no, takže to je dobrá pripomienka. Som sa spýtať na ten roj. Potom ho môžem celý dať pekne do toho. Čo, aké rámiky im tam dať? Alebo koľko rámikov im treba? No, takto. Roj je rôzny. Môže byť veľký, malý. Hej. Keď je veľký roj, tak plodisko isto plné. Hej. 10 rámikov do toho. 10 rámikov, jasné. A keď je, väčšinou všetky, to už je... Všetky s tými medzistienkami? No práve, že nie. No ale takto, vy ste začínajúci. Alebo no takže vy ste, no nie, no budete prvý úl kupovať, alebo... Kupovať. Teda nie, roj, čakať no, na roj. Nevieme čo, nevieme ešte. Lebo čo, keď nemáte rámiky, tak vám sa zle začína aj s tým rojom, lebo tomu roju je ideálne dať zásobný rámik aspoň jeden, alebo aj dva a medzistienky. Keby ste dali len medzistienky, tak roj vlastne, takto, roj keď vyletí, tak on si bere so sebou potravu tak na 2-3 dní. A včela proste, keď ich tá matka už vyhecuje, že idú, tak sa nabalia, ako vy keď idete do sveta, hej, proste zoberú, čo sa dá, aby chvíľu mali so sebou stravu. Prikrmiť a už keď... nemôžem? Ako? Prikrmiť. No však hej, musíte ich prikrmiť, lebo... Alebo keď nemáte rámiky s medom zásobnými, tak im musíte dať cukor jednoznačne. Aspoň také 2-3 kg. Ja si myslím, ten roj, čo bol od vás... S tobou to? Áno, to však áno. Že rozriedi sa. No hej, nemusíte robiť dva kutro, môžete robiť... Počkajte. Reči môžete urobiť. No proste, nemusí byť až taký hustý ten sirup, hej. No a vlastne oni začnú, budú mať čas robiť si tie medzistienky krásne a nemusia chodiť hľadať si potravu. Lebo im dáte vlastne potravu, tento cukrovú vodu, hej. No a keď nemáte teda rámiky, no ale ja osobne si myslím, že keď začínate, tak mali by ste si jeden úl kúpiť, aby ste mali aspoň tých 10 rámikov kúpených. Hej, teraz kamarát tam tiež začal včelariť, tak kúpil si ten úl za 100, som ho ja tiež vybavoval. No a už potom si dorábal medzistienky a na ďalší rok už keď mal roj, tak, alebo doniesol roj od niekoho, tak už vlastne využil z toho úla, už mal postavené rámiky aj so zásobami, a tomu roju dal dva rámiky už so zásobami. Takže roj na začiatok radšej nie. Radšej celé včelstvo. Ale ten, čo sme mali od vás, z toho chodca ten roj, áno. Tak tam sme podľa mňa nedávali rámik. No lebo sme dal si im cukor, no. No ale že vystávali aj. Vystávali, hej, ale treba, tá matka totiž to, ona je zvyknutá klásť, hej. A než ona vyletí z úla, ona musí dietovať. Prečo musí dietovať? Lebo ona je ťažká, ona jej sa tvoria tie vajčka v tele a tým, že sa jej tvoria vajčka, ona je ťažká. Ona by neuletela, ani na najbližší strom by nedoletela. Je ťažká. Takže ona začne dietovať, neprijíma tú materskú kašičku, ktorou oni krmia včeli. Vlastne nezačnú sa jej tvoriť toľko tie vajčka, tým pádom je letu schopná. No a zverbuje, oni vlastne sa na ten výlet chystajú nie hodinu, chystajú sa proste nejaký čas. No a ako náhle teda ona zistí, že už je vhodná doba na vyletenie podľa počasia aj, tak ona zverbuje, čo sa dá. Proste to vidíte niekedy, príde včela s pelom, ešte ho nemá vyložený a letí s rojom. Pozerám roj a v roji normálne máte včielky, čo majú pel. Nestihne vyložiť, lebo ide s kráľovničkou starou, ide do sveta. No. A otvorí na letákoch. Otvorí na letákoch. No, každý, teraz som sa zasmial, minulý týždeň som išiel do Povazke, som sa zastavil tej kamošovej dcery. Psov tam má také dogy vonom, zvoním, nikto neotvár, tak som išiel do zahrady pozrieť, že ako včelie lietajú. No a ona pri včelách, ona ráno išla rozširovať letáče a večeri chodí privierať, lebo je chladno. Proste sa zasmial, hovorí, to si kde vyčítala, lebo ona internet. No a tak, no takže to je blbosť jednoznačne.
Kedy sa privierajú letáče, keď môže vzniknúť rabovka? Vtedy ich treba privrieť jednoznačne, aby mali menší strážiací priestor. Hej? No, takže vtedy treba, ale ináč aj v zime ja nehávam stále otvorené letáče. No nechávame, ale na ušie, ale ideme na ušie. No takto, sú, to som vám tam mohol na tom úle ukázať. Sú tri možnosti. Keď ten, tú latečku otočím tak, že je tam tá krátka, tak to je najúžšie. Keď ju vyberiem von, otočím, tak je dlhé. A keď je super sila a nosia med, tak celú tú latku dám preč. Proste, aby mali čo najviac vzduchu. Ja mám teraz vybrané skoro na všetkých naplno. Aby proste mali, aby mali vzduch, lebo oni nosia nektár, oni ho odparujú. Ja mám to, len ten malé a to asi... Čo, to jednoznačne daj, to už malo by dávno otvoriť. No, dobre, veď sa učím. Hlavne silné včelstva, čo sú, tak tam im no, treba dať sú. Priestor. No. Lebo nosia už vetra. Teraz je teplo, včera napríklad už sa chystali vonku sa chladiť. No však vám to... Už ostávali von, ako ste vyspomínali, no, že... A ďalšia vec, máte ten... tie očka tam na, na úloh? Nemám. Nemáte vy? Ale už bude mať, aj nekupujem. Kde je sršeň? No vidíš to, aký krásny, pozri sa. Išiel do dutiny, je tam, pozri. Na ten hranol, že? Hej, hej, sedí tam. A tak keď hranola... hranite o tom otvore, tak čo... No, tie, tie očka sú na to, aby mali čo najviac vzduchu vnútri. No. Aj zima tam ide. Ale v zime môžete ho privrieť, keď chcete. A zase vetranie. V zime vám hovorím, že v zime, keď ich uzavrete, tak oni majú tam dunc potom. Hlavne niekedy vo februári už matka začne klásť malé plody. A oni už to musia vyhrievať. A ako náhle to vyhrievajú, nemajú príchod vzduchu, tak začne sa tam rosa robiť vnútri. Ej, úplne. A začne vám to, aj plesen sa chytá niekedy a tak ďalej. Proste treba... Treba one. Mám ešte zateplené. Aj tu ešte ste mali na. To zateplenie to je jedno. To je aj proti nadmernej teploty zvonku, aj proti chladu. To je, nechať. To nechať. Ale keď tam pôjdeš ešte, Miško, ak by si išiel, tak tú latečku môžeš predu vybrať. Nech majú vzduch. Aj tu bedničku máme. Zateplovanie sa čím? Zateplovanie čoho teraz myslíš? Toho úla. Toho úla. No, myslíš vnútri steny? No tak Jožko, Oliček, tam dáva polystyren. Kedy sa dávala tá slama, alebo aj také hoblinky sa dávali všelijaké a všelijaké zateplovačky boli. No a navrch sa... Kvôli tomu teplu sa pýtam, na teplo je lepšie, polystyren moc nie. No, nie, no polystyren je dobrý izolačný materiál, ale nedýcha. Takže ideálne je drevo, alebo tie hobliny, alebo tá slama sa dávala kedysi. Taká... A keď je zateplený úl, tak ja si myslím, že tam už netreba nič robiť, nie? Nie, tam netreba nič, samozrejme. Akurát navrch treba dať, no. To, čo aj tuto je. Hej, ale toto vám chcem povedať, no. Že na vrchu máme tie folie, a tie folie nedýchajú. A není to dobre, už viacerí mi to povedali, že na zimu to dávajú preč. Môj svokor ten mal kedysi normálne také plachtičky, ale oni ich za rok, za dva, oni ich zanesú tým propolisom a už aj tak nedýchajú. Ale potom je druhá možnosť, že sa dávali normálne latečky, medzi rámiky sa dávali latky. Že vlastne ste ich aj vymedzi vystredili, že sa neopierali, neboli tie pliecka. Centimeterka, centimeter. No, mám... také, no, tie latečky sa dávali a tým pádom vlastne máte, len nemôžu potom včeli chodiť z vrchu, iba na, z bokov. Len z bokov alebo spodom, hej. No, ale tuto, keď dáte tú fóliu, takisto nemôžu. Málo kedy, no, tá fólia niekedy neprilieha, tak prejdú aj vrchom, ale to je rôzne. A keď dávam dosku deliacu, tak má byť úplne až dole, alebo ako rámik? Nechať nemusí byť takto. Tie deliace, one, ja ich tam mám kopu, niekedy ich použijem, keď ja neviem, som zobral, hasiči volali, že je tam roj, no a bol tam roj taký, že to som mal v lani, či pred vlani ešte. Volali, že na námestí je roj. Áno. No tak tam je tá reštaurácia, čo vonku majú to sedenie a tam sú na námestí tie malé stromky, taká korunka. Áno. No a bol tam taký roj, čo ja viem, polkilový. No tak sedeli tam rovno, také dve kočky rovno pri ňom, hovorím, no idem ho dávať dole, tak radšej chodite dále. Tak som ich poslal ďalej, krosko sadnúť, no a zavesil som tam bedničku, zdriasol a za chvíľu boli doma. No ale boli slabé, tak som im nedával celých, dával som ich do starého húla 9 rámikov, tak som im dal asi 5 rámikov len a dal som tu prepašku. Aby nemali zase obrovský teraz priestor. Teraz nedávať, hej? Teraz, no, teraz už záleží podľa síly. No, ak máte slabý úl, tak môžete, ale ináč ja si myslím, že už by mal mať každý teraz rozbehnuté včely minimálne plodisko plné a medník. No. Takže... To není dajda. No nie, no proste sú agronomické termíny, ktoré musíte pri včelách dodržať. Ak to nedodržíte, tak buď letí roj preč, alebo
alebo proste sa tlačia a nevedia sa, nestávajú medzistenky a tak ďalej. Ešte, že nevedia hrísť. Je akurát uštipnúť. No. To je koniec. Hej, no tak... Keď uštipne, zomrie. Hej. To je čielka, tá... myslím. Ja viem. Sú už teraz, kedy si, no neviem, ešte to sme si asi nepovedali, že aký je teda, čo všetko včely prinášajú, ale byle som to tušne spomenul. Ja by som už, akoby do nových tém asi nešiel, lebo no, už polovica no. ľudí odišla. A nevadí, tak, ale tí, čo sú tu, tých to najviac zaujíma, tak no, ešte môžeme im za čo povedať. Jak sú otázky, hej, ale že nezačínal by som takú tému, že no, ako, to, čo všetko nosia. No veď počúvaj, keď bude zlé počasie, tak si premietneme ten, tam je jar vo včeline, leto, jeseň a zima, hej, proste, aké úkony treba robiť a k tomu si budeme ešte postupne vyprávať. Samozrejme, kopu vecí môžete aj na internete nájsť, ako tu Andrej minule povedal. Takže veľa vecí sa tam dá nájsť, no ale zase niekedy sú tam aj blbosti, podľa mňa, no. Ako všade. Keď počujem, že tento rok nebude medu, tak rozmýšľam, kto to môže takú blbosť povedať, no. Alebo bude veľa medu. Všetko záleží od počasia a kondície včiel a tak ďalej. Teraz môže vám byť, premnoží sa vám klieštik odrazu a to vám oslabí o 10-15% včelstvo. Tým pádom. Hej. A vy už tvrdým liečivom nemôžete robiť, tvrdým jedom, keď už sa ide vytáčať med za chvíľu. To sa môže vlastne robiť len po vytočení medu alebo na jeseň, hej, teda v zime, hej, tým aerosolom. Ináč môžete liečiť len takou chémiou, ktorá nie je tým bivitalom alebo tou kyselinou mravčou. Alebo vyrezávať trubčinu na ten klieštik. Keby som sa ešte znova vrátil k tomu, že teraz napríklad nemám toľko nových medzistienok a staré tam nechcem dávať, lebo vy ste mi vravili, že keby som vyrezal aj táto, čo už bola tá vijačka, že by sa nič nestalo, keby som ich tam dal. Môžete ich dať kľudne. Oni si to sami vyčistia. Oni si vyspravia, akurát vám na tom rámiku môže ostať tam, kde oni vyhryzú tú vijačku, tak vám ostane taký pásik. Ale to vám nevadí. To by nevadí. Ja bežne vytáčam med a mám tam rámiky, ktoré mali tam vijačku predtým a áno, sú tam kazy. No a čo? No tak to, čo je zavičkované... Kým dorobím, no, tak by som ho eventuálne použil. No. A ďalšia vec, no, je dobré pravidelne tie staré čierne rámiky likvidovať. A ešte takto, neviem, ako máte medníky rezervné, ale ja to robím tak, že keď už viem, že vytočím čierny rámik, ktorý nechcem, aby mi znova do ňoho nosili, tak dám druhý medník a nechám tam len malú medzierku z toho medníku do toho, čo som tam dal a tam dám treba z 2-3 tie čierne rámiky tak od seba a oni proste najedú, že tam je ešte pokropím ich tou vodou a oni ho vyčistia. A už taký suchý, bez vylízaný, vlastne ten už dávam do toho slnečného tavidla. To znamená, že ja môžem si nadstaviť, keď mám normálny... Keď máte rebrík aj 4 poschodia. Nie, to nie, ale ten tretí tam úplne kľudne môžem dať, kľudne, lebo mám rezervný. Samozrejme. A ďalšia vec, ešte raz. Keď je silné včelstvo a nechcete robiť odložence, alebo ja neviem čo, tak dáte druhý medník, aby matka mala furt priestor a včeli, aby mali priestor. Lebo niekedy vám taká značka je, taký prírastok, že už nemajú kde dávať a nosia a vtedy začne vymýšľať matka a matečník. Tak im treba dať priestor, dať im druhý medník. Dobre, majster. A čo, maminu nebereš? Ja manažer ju tu nechá a ide preč. To je vážne s tebou už, no. Máš veľa takýchto manažeriek? No, niekto hovorí manažerky, niekto body. Syna, dobre. Každý to ináč volá. Niekto má frajerku, niekto si nájde z manažera. Dobre, hovor ďalej. To sú také najbežnejšie choroby, tá vijačka, tento klieštik. No vijačka tá ide vlastne len do neho. Videli ste ináč to, čo sme tu teraz zobrali, tak tam na tej podložke už boli také pavučinky, tam bol ten červíček. To bola tá vijačka. No len ona, keď sa tam dole vyliahne, neviem, či ona cez to síto prejde do hora. To som neskúšal ešte, že či tam prejde, či nie. Ale ja som to v úli nenašiel. Ja som to práve, že asi pravdepodobne som neodborne odložil. No, hej, ale mne sa stane niekedy, že otvorím úl stienky a vyletí tam tá vijačka. Tu zabiť je strašné umenie, lebo ona má pohyb jak diva. Proste bleskové pohyby má. Preto som si to odfotil, že či to je ono. A je tu sikorka, Michal, dáme aj tej jeden kúsok. Čo ty na to? Ten červík vlastne je tá vijačka. Ešte nevyliahnutá. Áno, však to je ona. Áno. Taký motýlik.
No, no tak ani nie, no motýlik. No. Múra. Ano, tak, múra. Taka, múra. Taký biele krídelka priesvitný. Nie? Priesvitný, mne sa zdá, že také sivé. No, no tak, ale keď dobre vidí, tak aj cez to vidí. Michal, potom keď vyzobre z jednej strany otoč, hej? Dobre, dobre. Aby mala aj ona, videl som sikorku, tak nech aj ona. My sme jej to nesli potravu. A to Drozda, to som sa pýtal, lebo už no, som mu, Drozd, no, došiel, som mu hrozil, ale som hrozil, že normálne si zvykol a tam si sedí a sedí, keby aspoň zo stromov chytal teda tie... Ja krmím teda tie vtáctvo, krmím to vtáctvo a vždycky potom sa mi ozdačia, keď je sú čerešne, tak ich tam ešte raz to... Normálne. Proste vyšte, berú, čo vidia. Tak to za to, že sme ich... No veď, sme ich pripravili a... Sme ich prikrmovali, tak si myslíš, že to je pre neho. No. Hej. Ale to je prirodzené. Však a samozrejme, že je to všetko príroda, no. Aj ryby zle potom oberú. No, berú všetko, no, čo všetko, vidia. Čo je dobré, tak to všetko berú. Už je tá rabovačka. No potom to si nechajú rabovačku. Vtáčia rabovačka. Hej. My sme už aj za slame prikrývali ryby zle, tak a potom už som sa dieval na nich, prišiel a pekne popod už... No to už sú tie školené. No, tie už boli. Dal som si vody ešte. Tak kto ešte čo? Tomu roju, kedy treba dať medník? Keď je... Už zaplodované plné, no tak treba dať medník. No, musíte ho pozerať, tak ako... No musíte ho pozrieť, za týždeň ho pozriete, alebo za dva týždne, ako... Záleží na tom, hovorím, keď je veľká znáška vonku, že je proste nosia, tak to ide strašne do vývinu. Rátajte, že za 20 dní to, čo prvé nakladú, za 20 dní sa prvé včely liahnu a už to ide do sily. Takže do troch týždňov rátajte, keď teda je dobrá matka, že dobre zaploduje, tak do troch týždňov to začne už ísť von, hej. Z tých buniek už sa liahnú včielky. A už to začína chytať silu. A niekedy je, hovorím, ten roj taký, že mne sa už stalo tak, že som do tej bedničky ho nemohol vtrepať. V bedničku mám odváženú a keď donesiem roj, či už od tých hasičov, alebo od niekoho, alebo čo, tak, alebo svoj, tak dám ho do bedničky, je zavretá a dám mu na váhu, tak roje bývajú od, čo viem, od kila, kilo a pol, až do 4 kg, povedzme. A keď taký 4-kilový roj dáte, to už nemáte ako do tej bedničky ani dať. To je proste plné. Dokonca sa mi aj to stalo, že som ten roj ani nemohol celý zobrať. Som tam nehal možno pol kila. Ako tam potom nasýpať ten roj? To nasýpanie, to si tu predvedieme. Počúvajte, to si predvedieme, to je podívaná. Doberete normálne, úl dáte tam, kde ho chcete mať, do včelina, alebo do tejto búdy. Od letáča dáte dosku, to má aj dosku, takúto nejakú dosku, plachtu nejakú a takto chytíte a vysypete tú bedničku na tú plachtu. Neviem, kto im to povedal, ale oni vedia, že tady majú mostík urobený a idú do úla. Po tej plachte? Po tej doske? Po tej doske, áno. To je proste podívaná, to sa dívate a pekne oni maširujú a idú. Vedia presne, kde majú ísť. Ja som dal ten úl, do ktorého som to chcel dať. Tak som to držal len teda samozrejme, aby mi nevošli cez košelu donútra. Áno. A kamarát buchol takto dva razy a pekne spadli do... No do bedničky. Nie, do úla. Ja to ste priamo úlna, tak úl je ťažký. No, no tak. Ale tak a čo? No takto, ja robím... Potom sme to pozametali. Buď teda, keď tam mám vnuka, tak mu ukážem, pozri sa, tuto dáme plachtu nejakú, hociakú dosku a to idú jak... Proste oni vedia, že oni vedia presne, kde majú ísť. No, nikto im to nepodal, ale oni to vidia. Na svojich by som to nechcel skúšať. Hej, no ale ďalšia vec, čo ja robím teda, keď vám do bedničky zoberiem roj, tak dám im tam treba zásobný rámik a ešte tie medzistienky, dám tam ten roj, keď je není veľký. Keď je ťažký roj, tak tá bednička by bola ťažká ešte aj s tými rámikmi poloprázdnymi. Proste ich tam dám a prídem domov a dávam ich do úla, prekladám tie rámiky, už, na ktorých už sú včely vlastne nasadané. A už začnú hneď aj stávať, lebo medzistienky im nachystám a už začnú makať na tom. A troška aj listia, keď je takto malé listie, tak oni tie včielky to vyniesú von? Tak jasne, oni čistia, oni všetko. Som sa díval, jak na druhý deň pekne vyťahovali. Normálne vyťahovali to listie. Hej, vyťahujú, hej, no. Keď tam dáte s rojom nejaké nečistoty, oni to všetko čistia. Spadlo to aj z tým. No, ja som tam aj konárik, lupienky, no šeličo, no. Konáriky nie, ale lupienky normálne. No. A to vlastne, keď vy vysypete na tú plachtu, to tam vysypete aj s tou matkou? No komplet, áno.
Čiže oni potom vedia, že majú aj stôl. Oni vedia, že oni vedia, kde majú ísť. A matka neuletí? Nie, až tak môže sa aj to stať. Lebo ale... mne zaž vravil, dávaj, bata, daj to radšej, zavri to. Nie, nezdrhne. Oni, v každom roji je matka. No a ešte takto, ten roj, aspoň kedy sa to tak robilo, že ten roj, keď ste doniesli aj od niekoho, alebo aj svoj, tak sa dával do chladná, a dávala sa tam aspoň medzistienka, alebo sa im nemusela dať tam medzistienka. Proste. A mal by sa vtedy preliečiť, lebo ak tam je nejaký klieštik, tak vtedy ešte tam není plod, lebo klieštik sa schováva do plodu vždycky. Len v zime je v tom chumači, na tých včelách. Miško, ideme? Či, ešte, či chceš ešte niečo? No, vtedy tam ten bivital? Nie, ja už nechcem. No nie, ten bivital, neviem, ten som, v Lani sme ho prvý raz skúšali, ale normálne by sa malo ten knôt zadymiť. Zadymiť ten úl a vlastne, ak tam nejaký klieštik je na tých čelách, tak mal by padnúť. No, takže ten ešte bivital, keď tam... Ja som pozeral zloženie a že to tiež je vlastne kyselina mravčia, tam bola kyselina šťavelová. No, hej, to je prírodné, ako na prírodnej báze, no. Rakúšaci to robia. No. Čo keď už sa nepliečuje, keď sú najväčšie sila, keď si umlí ten roj? No takto, vy chemiou tvrdou nemôžete liečiť, keď idete točiť za týždeň, za dva, za tri. To sa nedá. Keď donesiem ten roj. Keď donesiete roj, tak vtedy ešte tam není plod určite. A vtedy treba ho, buď teda tým, môžete dať tú kyselinu mravču, môžete dať aj ten bivital, môžete dať aj to zadymenie. To je ten knôtik, ktorý tam zhorí, urobí tam dym. A vlastne všetky klieštiky by mali padnúť. A nevyletia tým dymom, lebo však keď sa... Nie, otvoríte letáč, dáte tam ten knôt a zavrete letáč. Ten knôt tam horí, ja neviem, minútu, dve, čo ja viem, zhorí a vytvorí tam, vytvorí to liečivo, vytvorí tam proste prostredie proti tomu klieštiku. Ale je to tvrdá chémia, podotýkam, hej. Takže tak ako aj ten aerosol, to je tvrdá chémia, no. Preto sú dobré tvrdé jedy. Ako? Že zo zadu tam... Hej, zo zadu je to ideálne. To je výhoda. No, ten starý úl, čo nemal, to no, muselo tak ísť. Musíte len spredu. A tam oni, tam sú stražníci a pýchajú a vymýšľajú. To je nešťastie. No. Preto ich musíme vymeniť. Tak hovorím, že odnímateľné dna boli v 47. robené, čo som prišiel na to pred pár rokmi, že úl, ktorý bol vyrobený v 47. mal odnímateľné dno. A teraz hovoria, že to tu je, neviem, novinka, neviem, 15-20 rokov. Takže... Bo detko, keď robil úle, tak na každý napísal tými číselkami, kedy ho vyrobil, v ktorom roku. No a keď som ho čistil pred, čo neviem, 10 rokmi, tak som ho, tam akýsi klinček trčal, tak som ho išiel vyťuknúť a odrazu dno sa odoplo a bolo vnímateľné dno. Ktoré bolo zalepené tými rokmi. A kedy? No, hovorím, v 47. úl vyrobený mal odnímateľné dno. Neboli hlupí tie ľudia. No jasne, že neboli. Sa lepšie čistí ten úl, keď dáte dno dolu. Ďakujeme veľmi pekne za všetko. Dobre, Michale, ideme ďalej. No, ja teraz si tu dostanem. Tak ten... Zelené stoličky ostávajú. No, sikorky sa potešia, že som im doniesol nové žrádlo. Štvrtok o 10. za 2 týždne. Dobre. Dobre. Dobre, no a keby ste náhodou niečo vykúmali, čo chcete vedieť, tak si to pripravte a jak sa bude dať, vám zodpovie. No, ale vypravíme. Chcem potom aj tak postupne ešte vám niektoré veci povyprávať, ako pre začínajúcich. My sme toto, čo ste tu ostali, vy ste tie najstávne, čo tu chceli. Ja som trvale začínajúci. Trvale začínajúci? Ja som tak. Michal, toho si poznač, ten bude platiť už prístup. Lebo furt začína.